hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Peter Krajčovič, Milan Bahul, Zuzana Vačková, Miroslav Trnavský, Linda Zemánková, Tatiana Kulíšková, Lukáš Frlajs, Romana Odlická, Jakub Ružička, Monika Radvániová, René Jankovič, Alfred Acel, Michal Halon, Zuzana Kizeková, Jan Tréger, Bianka Bucková, a Ľudmila Manžárová. Dokunmayın asla benim hayalim, benim gençliğim, umudum düşlerim. Ben yaşarım günü dünden ziyade. Kalbim virane, aşk fevkalade. Láska na druhý pokus. Ďakujem. Ani v noci moje dieťa neprišlo, ani telefón mi nezdvíha tento môj chlapec. Fehmi, naozaj asi pôjdem na políciu. Vieš, Mukades, povedal som, že je s kamarátmi. Si ako pokazená platňa. Fehmi, naozaj som teraz v obrovskom strese. Veď som matka, až ma bolí srdce, mamička. Všetkým dobré ráno. No, dobré ráno. Kde si, dieťa moje? Robila som si o teba veľké starosti, synček. Počúvaj, znovu si bol so Zeynepiným príbuzenstvom. Žiadam ťa, aby si chlapca nechala na pokoji. Nechaj ho nadýchnuť, Mukades, áno? Sadni si, len si sadni, chlapče. Kde si bol, Fatih? Kde si bol? Povedal som ti to, Mukades. Otec ti to povedal, mama. Vieš, otec, môžeme sa spolu súkromne porozprávať? Pravda, že? Súkromne? Tak to idem s vami aj ja. Len utekaj, nenechaj si nič ujsť, utekaj. Aha, no jasné, Mukader. Ja som matka, ja som ho porodila. No. Mamička, budeme sa rozprávať o práci. Poďme. Tak to nie, nechcem. Práca ma nudí, nechaj to tak. Fatih, poďme. No tak rozprávaj, Fatih. Otec, vieš, rozhodol som sa a od tejto chvíle až do mojej smrti chcem byť iba zo Zeynep. Tak buď. Budem, ale nie je to také jednoduché. Akože, keby sme boli tu, vieš, čo by sa dialo medzi mamou a Zeynep. A u kapitána je to iné, také plné ľudí. No? Chcem sa tam presťahovať. Aj s celou mojou rodinou. To je skvelý nápad. Tak toto predsa nejde. Raz tu, potom tam. Pre Zeynep a Selima je to zlé. Otec, ty žartuješ? Nie, synak, nežartujem. Je to veľmi vhodné, aj keď neskoré rozhodnutie. Kiež by ste sa tak rozhodli už skôr. Možno by sa nebolo stalo to, čo sa stalo. Máš pravdu. Vlastne je tu ešte niečo. Hovor. Okrem toho, že chcem odísť z domu, chcem odísť aj z našej firmy. Fatih, synak, rozumiem tomu, že chceš odísť z domu, ale prečo aj z firmy? Otec, už chcem stáť na vlastných nohách, rozumieš mi? O svoju rodinu sa chcem starať celkom sám. Veď máme velikánsku firmu. Riaď ju ako len chceš. Otec, prepáč mi, ale vieš, boli ste to vy, ktorí ste mi pri najmenšom probléme vyhadzovali na oči, že ma prepustíte z firmy. No dobre, stali sa isté veci, ale to je už predsa minulosť. Teraz mi povedz, ako budeš fungovať, keď odídeš? Z vreckového? Nie. Vlastne som dostal jednu ponuku, veľmi lákavú. Akú? S Helvou. Čo, budeme súperi? Ale nie, byť súperom Šekerdžizadeovcom nie je také ľahké. Ale jedného dňa ním budem. Dobre, Fatih. Rob tak, ako len uznáš za vhodné. Tentokrát za tebou vo všetkom stojím. Super. Ale aj ja mám podmienku. Akú?
Chcem vám kúpiť dom. To nie, otec. Ako svadobný dar. Zeynep si to dávno prijala. Nájdi zo Zeynep dom, aký vám vyhovuje a zvyšok nechaj na mňa. Pôjdem už. A kam? Pohľadať dom? Otec. Nechcem námietky, Fatih, ten dom sa kúpi. Minule mi prišiel katalóg domov v rodinnej zástavbe. Urobili veľmi pekné nové byty. Pozrite si to. No dobre. Ale aj ja mám jednu podmienku. Mamu budeš držať od nás ďaleko. Stále mi je v petách. Trochu sa o ňu zaujímaj. Dobre, synak. Keď len takúto podmienku, Mukaddes nechaj na mňa. Ďakujem ti, otec. Nehovor, Jadigar, nehovor. Takže otcom chlapca je Ertan? Veru, aj Fer, presne. Mám dosť. Zákerne sa medzi nás votrel. Vraj zachránil Zeynep. Vymysli? Jadigar, povedz, aký život to oni vedú? Ako v brazílskej telenovele. Samé intrigy. Mamička! Dcérka, sadni si, poď. Uj, aj Fer. Čo to má byť? Raz tak a potom zasa inak? Raz máš tieto dievčatá rada, raz by si ich najradšej zbila. Z toho môžu ohlúpnuť. Oj, sú moje všetko, poď len poď. Mamičkina stará dievka. Mám ich aj rada, ale ich aj bijem. Nemám pravdu? Zlatko, nie je tak? Povedz, cerko. Čo si chcela? Že ocinko môj by... Daj mi pokoj! Zmizni! Nie. Vraj, ocinko. Jeho meno nemáš vyslovovať. Prečo mi zaskazíte náladu? Moje nervy. Ale mama, počúvaj ma. Nepočúvam ťa. Čo mám počúvať? Kto vie, čo znovu urobil? On nič neurobil, vieš? Má pre teba veľké prekvapenie a chcel odo mňa pomoc. Chce a zdá od neho niekto prekvapenie? Ha? Chce od neho niekto niečo? Prečo mi zaskazíte náladu len tak pre nič za nič, ha? Prečo mi zaskazíte náladu? Pozri, Šaziment, teraz sme sa udobrili. Ale rýchlo sa znovu pohneváme. Hovorím, aby si nebrala jeho meno do úst. Zvoní mi telefon. No, volá Neriman. Porozprávam sa s ňou a hneď prídem. Moja drahá. Vraj Neriman. Poznám ja tu Neriman, veď táto je tučná fúza, tá teta Jadiga. Tichá voda Brehymie. Ale pozri sa na ňu. Počúvam, Neriman. Ja som Ajfer Hajdar. Viem, Hajdarko, viem. Vravím to tak, aby to doma počuli. Ajfer, vieš, veľmi mi chýbaš. Naozaj veľmi. Aj ty mi chýbaš, Hajdar. Moje zničené, dlhé dni na teba čakajúce srdce je tvojim otrokom. Z lásky k tebe som delá, pušky a zbíjačky zanechal, Ajfer. Neprišla si. Kedy už prídeš? Veľmi mi chýbaš. Veľmi ti chýbam. Veľmi je slabé slovo na to, aby si chápala moju túžbu. Chýbaš mi viac ako veľmi, Ajfer. Ach. Moja Rapunzel uväznená v tmavej veži. A sama. Pôjdeme už dnes von? Hajdar, dnes nemôžem. U nás doma je trochu chaos, preto som to zás odložila. Čo sa stalo? Akože nejde o nič vážne. Zeynepine a Fatihové klasické záležitosti. Ajfer. Ale ja to už bez teba nevydržím, drahá. Pozri, nenajeme sa dnes spolu. Neodmietni ma, prosím. Prosím, povedz áno, Ajfer. Nenič ma tým, že aj na toto mi povieš nie. Ach, ty môj najdrahší. Ani ja to bez teba neviem vydržať. Dobre teda, stretnime sa. Mama, poviem ti, že otec povedal, že... Daj mi pokoj s tvojim otcom! Oco, neskutočné. Vieš, čo urobím? Nájdem toho psa, ktorý má byť tvojim otcom a poviem mu, že si jeho dcéra našla lásku na prenájom. Potom uvidíme, čo ten tvoj otec povie. Uhni cesty! Ani telefonovať nemôžem. V tomto dome nie je pokoja. Čo to je? Čo má toto znamenať? Ešte aj moja vlastná matka sa mi bude takto hnusne vyhrážať? Jeden končí, druhá začína. Toto som si nezaslúžila do keľu. Je to od nich naozaj nechutné.
Nepravda toto. Čo? Aký dohodnutý termín? Hovorím vám, že je moja kamarátka. Pani, prepáčte, ale pani Zeynep tu teraz nie je. Nemôžem vás k nej pustiť. Stále nechápete, pochopte. Už nenaliehajte. Príďte o chvíľu a keď tu už pani Zeynep bude, zistíme, či má na vás čas. Viete vy, kto som ja? Kto ste, pani? Všetkých vás dám vyhodiť. Som solistka o mafiána, ktorý je kamarát manžela dcery, majiteľky tejto obrovskej firmy. Takže výsledok je taký, že ste solistka. Určite je šibe. Nemôže byť normálna. Ja ti ukážem, kto tu nie je normálny. Dilber! Zeynep je majiteľkina dcera. To teraz nechaj tak, moja. Čo tu ty robíš? No, vravela som si, že sa zastavím a dám si s tebou kávu. Neurobila som toho pre teba málo však. Dobre, nerobte si starosti. Ona je mojím hosťom. Poďakujte sa, Zeynep. Poďme, Keby nebolo rýchlo. tohto dievčata, Prepáčte. uvideli by ste. Dilbert, tak mi teraz povedz, prečo si prišla? Veď, už som ti povedala, že som sa tu cestou zastavila na kávičku a chcem sa trošku porozprávať, veď sme sa dlho nevideli. Myslím, že od včera večera. Áno, presne tak. Dilber, povieš mi, za kým si prišla? Očividne si neprišla za mnou. Ja som prišla z toho dôvodu, vieš, lebo ti chcem... Dobre, tak ti to poviem, Zeynep. Počúvaj ma, ten tvoj nevlastný braček je... Môj brat? Tvoj brat. Chcem ti povedať, že som ho včera večer videla u vás doma. Potom som v noci zatvorila oči, iba na chvíľočku, a zrazu bolo brat predo mnou. Čiže? Tak sa chcem spýtať, či mi si s ním nedohodla stretnutie. S Birolom? Áno. Dilber, zbláznila si sa. Vieš, o koľko rokov je od teba mladší? Dievča, pravá láska nepozná roky. Podstatné je, či to klape. Možno, že mám rada mladších. Pre pána, Dilber, ty si nám tu chýbala. Nehovor tak, Zeynep. Ja ho chcem ho, Zeynep. Pozri sa, rozišla som sa s frajerom, je mi hrozne, som v depresii. Pomôž mi, prosím, pochop ma. Dobre, Dilber, ale teraz vo veľkej firme Birol je... Birol! Zeynep! Ako sa máš? Ty sa máš ako? Fajn, Dilber, Birol, Dilber. Zoznámte sa, ja mám niečo veľmi súrne. Zeynep! Dobrý deň, prajem, pán Birol. Dobrý deň. Ja som Dilber Sonsesová. Viem, pani Dilber, včera sme sa zoznámili. Máte pravdu. Môžem vám nejako pomôcť? Ako by nie? Teda hovorím si, či by ste mi neobjednali jednu kávičku? No, dobre, poďme do kaviarne. Takto? Isté, prosím. Ja neviem, ani toto mi absolútne v ničom nepomáha. Čo robíš, Mukades? Fehmi, vieš, keď myslím na Fatiha a Melissu, začierňuje sa mi srdce, ako by mi odrazu chcelo vyskočiť von z hrude. Drahá, veľkou chybou je, že na to myslíš. To dievča sa nikomu z nás nepáčilo. No, okrem teba. Fehmi, prosím ťa, nechaj ma tak. Aj tak som už na pokraji zrútenia. Keď som sa snažila svojho syna dostať z depresie, dostala som ho do ešte väčších problémov. Fehmi, povedz, čo mám urobiť, aby mi odpustil. Myslím, že by si ho mala nechať na pokoji. Uvidíš, že ti sám všetko odpustí. Čo to hovoríš, Fehmi, pre pána Jána? Ako môžem svoje dieťa nechať na pokoji v tomto stave? Veru, nie, to nemôžem. Čo, ak sa pokusí o samovraždu? Ale neblázni, Mukades. Ako ti to napadlo? Okrem toho stále... Len Fatih. Ale aj ja som tu. Fehmi? Nebodaj žiarliš na svojho synčeka? Áno, žiarlim. A čo je na tom? Stále len Fatih hore, Fatih dole. Vôbec sa o mňa nezaujímaš. Všimla si to, Mukades? Už dlhší čas sme sa ani len chvíľku neporozprávali.
Vlastne máš pravdu, presne tak, Fehmi. Ale ja som jeho matka, ja som ho porodila, preto som taká. Pochop, že mám o svojho synčaka veľké obavy, rozumieš mi? Zlatko, už si sa dosť trápila. Tak si sa nečila. Nož ho nechaj chvíľu tak. Veď aj ty si potrebuješ oddychnúť. Niečo mi napadlo. Drahá, niečo si vymyslíme. Poďme niekam a sami. Skvelý nápad. Nie, Fehmi, to nejde. Kým je moje dieťa v tomto stave, nemôžem nič robiť. No tak čo, ideme niekam. Ale Mukades nechce opustiť svojho syna a preto nikam nejde. Čo povieš? Nepôjdeme my? Fehmi, čo to má byť, prosím ťa? Kam by si chodil s cudzími, keď tu máš svoju krásnu manželku? To nemyslíš vážne, Mukades, ja som cudzia? Mukader, kiež by si len bola cudzia. Nepchaj sa medzi nás, mám ťa po krk. Idem sa pripraviť a spolu s manželom niekam pôjdeme. To je neskutočné. Moje nervy. Počúvaj, ideme sami. Fatih. Django. Fatih, ja sa naozaj teším. Akože po tom, čo tvoj otec predtým robil, je toto gesto fakt prekvapujúce. No a ja som bol veľmi prekvapený. Nevravel, že je proti mne, ale pri mne. Pekné, všetko ide správnou cestou. Ja som sa udobrila s mamou. Ja som sa ešte neudobril. Stále ma bolia líca z tej facky. Povedzme, že je to vybavené. Ak si spomínaš, aj tvoja mama mi dala facku. Žartujem, jasné. Tvoja mama mala pravdu, ale moja ju mať nemusela. Fatih, kam teraz ideme? To chvíľu uvidíš. Hej, ty. Som v aute Fatiha Šekerjizadeho a ani neviem, kam to vlastne idem. Veľmi pekné. Kto vie, čo sa mi ešte stane? Moje nervy, ty si zo mňa robíš žarty? Nie, ako by som mohla. Hej. Dobre, len žartujem. Ale naozaj, kam to ideme? Unášam ťa. Ale Fatih, nepovieš mi? Dobre. Čo je, Fatih? Prečo sme sem prišli? Nerozprávaj a poď sem. Čo máš znovu za ľubom? Poď dnu. Čo to robíš? Vstúp. Láska, toto je prázdny dom. Oh, really? Fatih, teraz pracuješ ako realitný agent? Po inštalatérstve si už aj realiťák? Toto je tá nová vec? Čo to tu rozprávaš? Vieš, hovorím ti, že ak sa ti dom páči, hovorím, že možno si ho kúpime. To hovorím. To ako... Tento dom? Zabudni na inštalatéra aj na realiťáka. Sústreď sa na to, že sme manželia. Tak čo, páči sa ti? Áno. Ale Fatih, nežartuješ? Nepáči sa ti? Láska, mohol by sa mi nepáčiť. Je oveľa krajší ako moje predstavy. Takže, vítam ťa v našom novom živote, pani Zeynep.
Vďaka. Láska, odteraz len ty, ja, náš syn a hotovo. To stačí. Len my traja. A čo bude z Mukades? No tu sa nemusíš báť. Posunul som ju už môjmu otcovi. Je to tu nádherné. A tá záhrada. Dobre, že som predsa len prišla, Hajdar. Ako vždy, to bol veľmi príjemný večer. Som rád, že si prišla. A veľmi si ma potešila, Aifer. Ďakujem ti pekne. Navyše, videl som ťa takú šťastnú, že aj ja som ten najšťastnejší človek. Vyriešil si všetky moje problémy. Videla som ťa a sama som ich vyriešila, Hajdar. Veľmi sa teším, Aifer. Naozaj. Vieš, vždy som mal rád silné ženy, ako si ty. Nie sú silné ženy, Hajdar. Je sila, je žena a ešte som ja. Vždy buď silná, Aifer. Nech ťa sila sprevádza. No, choď už, Hajdar. Niekto nás uvidí. Stoj! Stoj! Ty si kto, že moje žene posielaš bosky? Ešte vám ukážem. Bošteky, veď ty ešte uvidíš. Vitajte, dobrý večer. Dobrý večer, Serdar. Ako sa Vďaka máte? dobre. Prosím, hneď vám zariadím izbu. Dobre. A Fehmi, ako dobre, že sme sem prišli. A pozri, som taká uvoľnená. Zlatko, toľko si toho narozprávala, kým sme neodišli z domu. No už si šťastná. Ale veď prečo ma počúvaš? Keď som doma, tak nechcem ísť von. Keď som vonku, tak zase nechcem ísť domov. Odteraz už budeme vonku veľmi často. Ostatné mi je už úplne jedno. Aha, pozri, keď si to povedal, znovu si mi to pripomenul. Fehmi, nemali sme sem zobrať aj Fatiha? Nie, to nie. Fatih je dieťa. Prečo by sme ho mali brávať so sebou? Drahý, nie, keď si to tak povedal, už to chápem. Drahý, ale mám z toho depresiu. Teraz sme ho nemali nechať samého. Čo s ním bude? Miláčik, Fatihovi nič nie je. Nemá ani depresiu. Ale ak to pôjde takto, bojím sa, že budem mať depresiu ja. Ale Fehmi, ty predsa nemávaš depresie. Ja ťa z nej, hop, rýchlo dostanem a šup, depresia okamžite odíde niekam preč. Dobre teda. Tak ma z nej dostaneš, keď prídeme do našej izby. Nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem. Kikiriki. Dobre, pán Fatih, ale ako vás môžem ochraňovať z diaľky? Dovoľte mi, aby som odišiel z vily. Nájdem si tu niekde miestečko a usadím sa. Veď ma poznáte, pán Fatih. Keď budem blízko vás, tak budem celkom v pohode. Teraz, keď som tak Mustafa, ďaleko... prestaň s tým. Mením iba miesto, kde budem spať. Neodhodil som svoju rodinu. Prosím, jak volí vám? Keď príde čas, bude aj to, ale teraz ťa tam potrebujú naši, rozumieš? Pán Fatih, napadlo mi, či by ste si to sťahovanie trochu nepremysleli, ale skutočnosť je taká, že doteraz ste si nič nepremysleli, všakže? Takže pochybuješ o mojom životnom štýle, Mustafa? Nie, veď ako by som mohol? Ste mojím idolom, pán Fatih, a mojím vzorom. Ste väčší frajer ako ktokoľvek iný, veď vy nič neriešite. Zrazu ste odišli do Ameriky, potom ste prišli a urobili dieťa. Teraz ste za sebou zanechali 15-izbovú vilu a presťahovali ste sa. Čo to robíte, pán Fatih? Nestíham za vami, pane. Čo mám urobiť, aby som bol ako vy, pán Fatih? Aké je to tajomstvo? Žiadne tajomstvo nie je, Mustafa. Žijem iba bez toho, aby som sledoval iných. Aj ty tak žij. A zvyšok príde sám. A vieš prečo? Život je krajší, keď sa žije srdcom. To si zapamätaj, ide sa.
Sonucuma razıyım. Ben bilirim beni sizden ziyade. Kalbim virane, aşk fevkalade. Dokunmayın asla benim hayalim, benim gençliğim, umudum düşlerim. Ben yaşarım günü dünden ziyade. Kalbim virane, aşk fevkalade. Už ma všetko bolí, ale sme hotoví. Naozaj sme hotoví. Uj, stálo to za to aj, Fer. Pozri sa, stálo to za to, je to tu pekné. Všetkým vám ďakujeme. Naozaj je všetko také pekné. Ani neviem, čo by sme bez vás robili. Dôležité je vaše šťastie, dcérka. Nech vám dá pán kopec radosti. Nech sa vám tu všetkým výborne a nesmierne šťastne býva. Amen. Všetci spolu, tetuška, všetci spolu. Presne tak, Fatih, presne tak. Prečo sú tie dvere otvorené? Môže sem prísť zlodej. Otec! Otecko, vitaj. Čo je? Čo by malo byť? Nič nie. Prišiel som sa sem pozrieť, ako ste sa tu zariadili. Dám si u vás kávu, Dobre si urobil, hneď ti tú kávu urobím. Poď sem, otec, poď. Ševket, poď, sadni si. Takto. Začko! Fatih, Áno, mama Meriem. niečo ma zaujíma. Čo povieš svojej mame? Niečo si už vymyslím. A toto sa ty pýtaš ich? Oni predsa nájdu nejaké klamstvo. Sú z nich experti v klamaní. Fehmi, dobre, že som ťa počúvala a dobre, že som sem prišla. Je to tu veľmi pekné. A odtiaľto pôjdeme rovno na Karibské ostrovy. Radšej nepôjdeme ani domov, čo povieš? Môže byť, to bude skvelé. Poďme. Ako nádherne mrzne však, Fehmi. Áno. To je snehuliak. Aj uhorku má. Mukades! Máš chutnú uhorku, ujo snehuliak. Veľmi chutnú. Zajtra ti dám radšej mrkvu. Len sa neponáhľaj, dobre? Dobre. Ak nevystúpiš, počkaj, kým sa otočí a potom vystúp. Aj, Fehmi, prosím ťa, v jednom kuse ma upozorňuješ. Prestaň, ha? Čo som dieťa? Dobre viem, kde mám vystúpiť. Ty si ako malé dieťa. Nádherné počasie však. Naozaj nádherné. Som opýta z toho vzduchu, Fehmi. Dobre, že sme tu. Dobre, že sme prišli. Ako sme to zanedbali. Život je krátky. Blížime sa, pozri sa. Na 3 vyskočíme, rozumieš? Ale na 3, áno? Dobre. Tak 1... Ešte som nepovedal 3, Mukades!
Táto dovolenka nám veľmi dobre padla, Mukader. Teším sa, že to Fehmimu napadlo. Ja som rovnakého názoru. Kvôli tej Mukadesinej negatívnej energii bol Django a ja veľmi nervózny, verte mi. To zviera má pravdu. Ani ja som kvôli jej negatívnej energii nemohla chodiť ani na krok z mojej izby, Mukader. Nech dá pán Fehmimu trpezlivosti. Amen. Pani Mukader, máte návštevu. Kto by už len za mnou chodil, moja? Asi si zle počula. To prišli za Mukades. To nie, prosím. Prišiel pán Servet. Pán Servet prišiel? Pán Servet? Pán Servet prišiel. Django, stoj! Pán Servet prišiel. Áno, No tak zavolaj hodnú. Choď. Prišiel pán Servet. Ten pán Servet je náš pán Servet. Ale prosím vás, vitajte u nás. Veľmi vás obdivujem. Pán Servetko. Toto je pre vás. Ako vždy ste nesmierne pozorní. Ďakujem vám. Pani Mukader. Pán Servet. Pre vás. Veľmi pekne ďakujem, ste milí. Nevedela som, že sa poznáte. Sme dlhoroční priatelia a tiež aj spoločníci. Áno, tie hotely, nenapadlo mi to. A vy sa vlastne odkiaľ poznáte? Len nedávno sme sa zoznámili. Pani Gulsum, pani Mukader, som spoznal v Antálii, hotelu. Chcel som ju spoznať bližšie, ale kvôli okolnostiam som nemohol. Mukades. Všetko ostalo otvorené. Teraz som prišiel dokončiť to, čo sme si začali. Aké milé. Pokoj. Dýchať. Čo sa deje? Človeče, ideš po mojej žene. Myslíš to vážne, a? Št. Pozor na jazyk, že žena. Čo to má byť? Medveď. Žena je moja. Poviem si, čo chcem. Kto je tá tvoja žena? Aifer. Predtým, ako zoberieš toto meno do úst, tak spomaľ. Jasné? Inak ti ukážem, ty chruňo, ako to chodí, vieš? Aifer je moja žena, matka mojich dcér. Takže Aifer je tvoja žena. A matka tvojich dcér, vážne? Presne. Takže ty si ten Mustafa, o ktorom Aifer stále hovorí. Vraví, aby toho Mustafu porantalo. Čo to rozprávaš? A kto si? Som Mikuláš, kamarát. Som Mikuláš. A plním iba Aiferine priania, rozumieš? A keďže si Aifer želá, aby ťa už konečne porantalo, tak ja... Nerozumiem. Moja Aifer hovorím. Moja Aifer hovorím. Môžem ju odmietnúť? Nemôžem.
Čo teda urobíme? Splním jej to želanie. Ty si ale maniak, braček, zbláznil si sa. Nie si to ty. Kto nechal Leifer samú s 2 deťmi? Odpovedz mi. To je iba naša vec. Leiferina vec je aj moja vec. Na zem s ním. Nie, prosím vás, pustite ma, prestaňte. Nie. Musíš si odpíkať svoj trest, Mustafa, chápeš? Píkal som. Vážne som si ho už odpíkal. Dostal som svoju lekciu. Keby si dostal svoju lekciu, nikdy by si takto za mnou neprišiel. A ešte k tomu, keď Leifer tak veľmi milujem. Ale... Položte ho na zem. Nie, nie. Prosím vás, pustite ma, prosím vás. Prosby ti nepomôžu. Dostaneš svoj trest, Mustafa! Urobím, čo budete chcieť, lebo pustite! Takže, teraz keď ste už vypili kávu, každý môžete ísť k sebe domov. Fatih, taká hamba. Ty nás vyhadzuješ? Drahá, chceme stráviť prvú noc s nimi. Ale Fatih... Čo to má byť, ha? Švagor, my tu celý deň drieme a teraz nás vyhadzuješ? Mlč, ako by niečo robil. Dobre, dobre, už to nechajme. Poď, láska, ideme. Mohli sme sa tu aspoň najesť. Dobre, Zlatko, cestou sa najeme. Spravím ti pyrohy, kamarát. To vážne? Ale Fatih... Vstaň, láska. My už pôjdeme, nech si trochu užijú nový domov. Dobre, užite si to tu, ale ešte som ani nestihol vypiť kávu. Pozri na to. Švagor, pamätám si to. Jasné, niekedy mi to pripomeň. To je úroveň. Pekný večer. Ešte musíme uspať Selima. Čo sa tvárite? Pozri, pozri, poď, dobre. Majte sa pekne. A dávajte si pozor. Jasné, jasné. Príďte znovu. Najskôr o rok. Samozrejme, švagrík, jasné, neboj sa, prídeme, aby si nás mohol znovu takto vyhodiť, ha? Presne tak, Urhán, vždy keď prídeš, vyhodím ťa. Hej. Dobre, poďte už. To je veľká hamba. Láska, toto je historická udalosť. Vyprevádzame z nášho domu našich kamarátov. Je to ako sen. To som rád, takže môžeme v našom sne pokračovať v našom dome. Poďme. Pani Gulsum sa k nám dnes nepridá? Už si ľahla. Myslím, že si potrebovala trochu oddychnúť. Naozaj? To som rád. Čo vravíte? Pani Mukader? Prosím. Ja som sem prišiel kvôli jednej veci. To som zvedavá. Tentokrát nechcem žiadne ceremónie, ale prejdem rovno k veci. Prejdite, prosím, prosím. Veď vy aj tak už viete, aký je môj úmysel. Teraz naozaj neviem. Len pokoj. Pani Mukader? Prosím.
Vydáte... Nie, Servet, prosím vás. To je len moja sestra Mukades. Tak kričí dosť často. Vy len pokračujte, nejaký problém. A znovu sa mu stane to isté, znovu ho porazí. Preboha, len to nie. Čo sa ti stalo? Mamička! Nekrič, už spí. O takomto čase? Moje nervy. Moment, on znovu ožil. Áno, pán Servet ma práve prišiel požiadať o ruku. Dobrý večer, pán Servet, gratulujem. Využila si našu neprítomnosť a zavolala si sa muža! Čo to rozprávaš, Mukades, veď neblázni. Západniarka získala tento dom a ty posledná s tým neurobíš nič? Osvanka si len spí? Tak my ideme. Pekný večer. Nie, nikam nejdem. Nedovolím, aby ste sa zobrali, nikam nejdem. No, ona je taká zvláštna, nemajte obavy. Rýchlo ju to prejde. Vy len pokračujte, prosím, pán Servet, pokračujte. Ja neviem. Áno. Pán Servet, áno. Áno. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.